Na toto ste sa dosť pýtali pod videom, kde ukazujem, ako dvíham veci, ktoré mi spadnú týmito kliešťami. V prvom rade sa snažím, aby sa takéto situácie nestávali. Dávam si pri zdvíhaní a podobných situáciách, kedy ich používam, čo najväčší pozor. No keď sa už stane takáto situácia, že mi spadnú na zem, tak sa po ne bezpečne zohnem, dávam čo najväčší pozor a opatrne si ich zdvihnem. Ako ste videli, ja sa viem po niečo zohnúť na zem, len to robím v núdzových situáciách, keď nemám poblízku tieto kliešte. S týmito kliešťami je to oveľa jednoduchšie, praktickejšie, lepšie, pretože ak by som sa niekoľkokrát za deň po niečo zohýňal, bolel by ma z toho chrbát a to by bolo veľmi nepríjemné. Preto mám jednoducho tieto kliešte, pretože s nimi je to skrátka ľahšie. Rovnako tak ich používam, keď mi niečo spadne pod stôl. Tam by som sa určite nedostal. Tak s kliešťami si to najprv takto pekne priblížim a je to hotovo.